Tak my sme sa pripravovali na tento zápas, vlastne vychádzali sme z toho, čo sme tu odohrali vlastne v prvej šestine a chceli sme si dať pozor na úvod stretnutia. Hovoríme, že nesmieme faulovať hneď branenie v hre po minúte hry, presilovka domácich využitá, čiže nevyšiel nám vstup do prvej tretiny. To isté. Chceli sme zlepšiť hru, vstup do druhej tretiny, ďalší gól na začiatku tretiny, 2-0 pre domácich. My sme sa trápili v zakončení, neboli sme nezefektívni, tie šance sme si vytvorili, ale dnes brankár domácich Trenčan bol proti nám, vychytal aj čisté góly, nájazdy tam boli z našej strany, no dnes nám to tam nepadlo, tá efektivita hovorím bola slabá, no a za stavu 3-0 sme urobili. Trošku chceli sme to mužstvo ešte nakopnúť, dali sme tam švihálka do brány, aby to niečo s mužstvom urobilo. Na krátky čas to urobilo, dali sme kontaktný, teda dali sme prvý gól, snažili sme sa o kontakt, ale ten neprišiel, pretože ďalšia individuálna chyba v obranom pásme, kde dnes musím povedať, sme horeli dosť. Michalovce dali na 4-1 a myslím si, že od toho okamihu už bolo jasné o víťazovi tohto stretnutia. Takže môžem pogratulovať Michalovciam k výkonu. Aj keď boli v oklieštenej zostave, podali, nechali na lade srdce, čo z našej strany sa nedá povedať. Aj napriek tomu, že samozrejme aj my máme problém so zostavou, ale to srdce bolo viac na strane domácich.